Vzdelávací systém na Slovensku nie je taký, ako by som chcela, ako by som si pre svoje dieťa predstavovala. A nielen pre svoje dieťa, ale aj pre jeho spolužiakov a vlastne všetky deti. Pretože inkluzívne vzdelávanie sa netýka len detí so zdravotným znevýhodnením alebo detí zo sociálne znevýhodneného prostredia. Inkluzívne vzdelávanie je o všetkých deťoch. Inkluzívne vzdelávanie v mojom ponímaní znamená, že každé dieťa dostane podporu, ktorú potrebuje a nebude na to potrebovať nálepku, na základe ktorej mu bude tá podpora prisúdená a umožnená. Predstavujem si, že inkluzívne vzdelávanie je vzdelávanie, kde každý dostane také šance a možnosti, aby dosiahol maximum rozvoja svojho potenciálu, aby mohol študovať, pokiaľ mu to jeho schopnosti a možnosti dovolia, aby nebol umelo limitovaný nejakými formálnymi systémovými hranicami, ktoré mu niekto určí.